Takže toto je môj syn, tu na Rastio, pomaličky je, so svojou manželkou, tá nie je, ale ruky na tomto, toto, ale sa pekne usmieva, tu je Števo, Dušan. Počkaj, ja teraz tu nám mám viacej povinnosti, rozličné kamerovanie. Čo ju odhrňaš? Povedz, koľko máme rokov, nech to je zaznamenané. 32. Teraz tento fotbalista. A ideme kam? Kto je kde? Kto je kde? V tejto tme. Tu. Bordel, áno. Bordel. Tu je moja manželka Spinka. A teraz... Nie, spí. No počkaj, ja nechcem tvoj chrbát snímať. Takže mi to dávaš? Aha, Veronika Barborka ti nie na silu, iba keď ona chce. Ona daj nádej, autičko, pozri, že autičko. Malinka, no. A poď Barborka.